8 hodín. Bude tu niekedy na konci leta. No jednu otázku do placu hodí. A čo ak nič nie je za krajinou hviezd? Takže to bol song Čo ak nič nie, jeden z dvoch poslaných do rokovej maturity. No, nasleduje Dokonané. Thank you.
pesnička dokonale. Ďakujeme. Kapela ND. No, ďalšia vec sa volá Getsemani. To je príbeh starých 2000 rokov z Getsemanskej záhrady. OK, poďme na to.
nasleduje song Vraciam sa domov. Každý z nás sa bude vrácať domov, ale na to je dnes ešte čas. Táto skladba bola poslaná do rokovej maturity a jej vďačíme, že sme tu. A vám vďačíme, že ste vy tu tiež. Máme teraz nejakú rokovejšiu vec ešte, volá sa Modelka. Yeah.
všetko predsudky a možno realita. Tvoja duša, mám pocit, bude asi zvýta. Ako Forrest Gump, ktorý som zložil 1.1.2011. Míšo, čo si púšťaš nahlas, ono je ten kazeťak? Takže ako Forrest Gump. Oh,
to, že si. Som vďačný za to, čo mám. Som vďačný za to, že ma dvíhaš. Som vďačný za to, že život si mi dal. Song Armageddon, v ktorom sa spieva o definitívnom konci, ktorý podľa niektorých príde. Rozlúčime sa s vami skladbou Tento svet premôžeme láskou, tak nech je to pre nás, pre vás taký odkaz, keď od ťaľto odídeme. God bless you. No a Tento svet premôžeme láskou. Čaute. Čakáš sa veľkej zmeny dneš, tento svet premôže.
láskou. Veríme, že zvíťazí. Ja už nechcem nikdy stať pred otázkou, či ma ešte niekomu odrazí. Preto sme premožené láskou. Veríme, že zvíťazí. Ja už nechcem nikdy stať pred otázkou, či ma ešte niekomu odrazí. Lúči sa s vami kapela Iné. Ja som Vlado, Adam, Miro a vzadu Mišo. Čaute. Ahoj, ďakujeme. Ďakujeme.